Dali by ste sa v partii, kde je úplne rovný materiál a skoro všetky figúry na šachovnici? To sa stalo v tejto partii holandskému veľmajsterovi. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri partii 9. kola Tata Steel Chess Masters 2024, kde uzbecký super talent a veľmajster, super veľmajster Abdu Satorov neskutočným spôsobom obohral holandského veľmi skúseného veľmajstra Jordana van Foresta. Ale ešte predtým, než si túto partiu ukážeme, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu a like na toto video, alebo mi pokojne zanechajte aj komentár, či sa vám táto partia páčila. Poďme na to spoločne. E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, LS na C4, jazdec na F6, D3, D5, zobral jazdec a D5, malé ošáda, strelec E7, veža E1, napadnutý pešiak, F6, zaujímavé krytie. Ale plán čierneho je robiť veľkú ošádu, preto si to dovolil. Strelec na B3, A5, chce teda postupovať a toho strelca tu nejak zakvačiť. Preto C3, aby si spravil aj okienko, aj prípadne niekedy mohol vlastne preražať cez D4. Jazdec na B6, jazdec na H4. Opäť zaujímavý taký ako keby postup, kde možno mierí niekedy na F5, alebo možno niekedy aj na G6, keby si ako keby ten čierny nedal pozor, išlo G6, H4, strelec na D6, D4, dáma na E7 a strelec na E3. No, biely má ideálne rozohratú pozíciu, má v podstate spravenú rošádu, figúry stoja, kde stoja. A čierneho problém je opäť, ako sme to videli aj v iných partiách, reálna E8 ešte nemá stále tú rošádu, takže trošku sa ako keby ponáhla, alebo mal by sa s tým ponáhľať. Tu ešte mohol biely zvážiť možnosť LS na H6, aby teda zabránil tej malej ošade, ale on si tak nejak vycítil, že plánom čierno je robiť veľkú ošadu. Takže nechal si toho strelca veľmi šikovne práve na E3, aby odtiaľ to mohol pozerať na to dámske krídlo. Prišlo strelec na D7, zobral na E5, FX, E5, jazdec F3, teda vracia sa naspäť, bol napadnutý. Prišlo H6, jazdec BD2 a veľká ošada. Už teda nemohol s tým nejak otáľať, tak robí veľkú ošadu. Partia a pozícia vyzerá úplne v takej ako keby rovnováhe, že čo sa tu mohlo stať? Jazdec na E4, strelec F5, jazdec na D2, jazdec na D7. A toto sa javí ako veľká taká pozičná chyba, lebo prišlo strelec na D5, a teraz si všimnite, že všetky figúry toho bieleho vlastne mieria na to dámske krídlo a na toho čierneho kráľa. Jazdec na C5, je napadnutý jazdec na E4, dáma E2, ustúpil, jazdec B8, veža AD1, ešte zapája tú vežu po tom D-čkovom slupci, jazdec na A6, no a v tejto chvíli jednoducho zobral na D6. A napriek tomu, že on to môže zobrať aj dámou, aj vežou, aj pešiakom, tak tá pozícia je jednoducho prehratá. To je až neuveriteľné. Pozrieme si nejaké možnosti. Že ak by to zobral vežou, čo by nastalo? Jazdec na C4, napadnuté, ustúpil. Jazdec krát A5, už má pešiaka navyše a pozícia sa v zásade rozpadá. C6, uhne, strelec na C4 a hrozí vlastne zobrať. A pozícia je doslova, že KO, ešte je vlastne nejaké B4 napadnúť. Dobre, poďme naspäť. Čo ak by vyhodil dámu? Ak vezme dámu, príde zase to spomínané. Jazdec na C4 napadol, uhne dáma E7. Jazdec na A5, zase máme vlastne ako keby ten istý obraz, že všetko tu ako keby visí. Aj dokonca teraz tá dáma na A6 napada toho jazdca. Prišlo by, ja neviem, C6, strelec na C4. A opäť tá pozícia je úplne KO pre toho čierneho, že vlastne on nemá čo spraviť a celý ten jeho kryt sa vlastne tu rozpadne pred tým čiernym kráľom. No, on sa teda rozhodol to zobrať pešiakom a čo sa stalo, to uvidíme v partii. Zase prišlo jazdec na C4, jednoducho jazdec C4 asi vyhráva, napadol toho A5, on ho teda pokryl takýmto spôsobom dámou, dáma na C7, a prišlo dáma na D2. A v tejto chvíli, aj keď materiálne je pozícia, že úplne vyrovnaná, na šachovnici máme v podstate všetky figúry, iba jeden ľahký pár figúr sa vymenil, tak pozícia je úplne vyhratá za toho,
za toho bieleho. Pretože skúsme také prirodzené ťahy, napríklad kráľ B8, príde hneď to spomínané B4, dobre, vymení, napadnutý jazdec. Povedzme, že vezmem na A4, je, že budeme a takým tým systémom, že teda je mi jasné, že môj kráľ je pod útokom, budem sa snažiť teda aspoň všetko brať, aby som mal nejakú materiálnu kompenzáciu. B5 napadne, uhne jazdec na C5, veža na A1, teraz vlastne si otvára tuto tie línie na toho kráľa, môže dojsť nejaké B6, strelec na C5, nemôže brať jazdcom, lebo je to hneď mat. Takže musel by to zobrať povedzme pešiakom DXC5, hneď BME, už máme vlastne aj my nejakú materiálnu výhodu a ten útok proste pokračuje. Musí utekať kráľ C8, veža A8 šach, kráľ na D7 a tak ďalej, jazdec na E5 šach a toto je komplet PHAT za to, či on jednoducho po dáma na D2, znamená, že dáma D2, takýto ťah sa ten čierny vzdal. Dlho som nevidel podobne strategicky vyhratú alebo začierneho prehratú pozíciu, kde by vyslovene ten čierny, že sa vzdal, lebo mu došli ťahy ako keby na nejakú obranu. Neuveriteľná pozícia. Naozaj si to skúste zahrať s kýmkoľvek alebo s počítačom a tu jednoducho ten biely proste vyhráva snáď v každom variante. Verím, že sa vám aj takáto partia páčila, lebo je naozaj veľmi, veľmi netradičná. Nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like videu alebo komentár, presne aj, či vás takéto niečo vôbec zaujalo, mňa teda osobne veľmi áno, no a budem sa na vás tešiť pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.